Až tu som si vlastne uvedomil, aký obrovský štátny podnik ide. Vy asi dobre viete, že to je inštitúcia, ktorá dnes zamestnáva takmer 600 zamestnancov. Je plne v rukách štátu, je to 100% spoločnosť v rukách Fondu národného majetku. Ja verím, že v roku 2010 v júni bude pokračovať vláda, ktorá zachová politiku neprivatizovať najcennejšie strategické veci a určite táto obrovská tepláreň, ktorá produkuje elektrickú energiu, je strategickým podnikom pre tento región a takto sa k nemu budeme aj stavať. My sme po kríze, poučení z toho, čo sa udialo, prijali množstvo opatrení, napríklad bol osobitný zákon schválený v parlamente, ktorý dáva vláde možnosť kontrolovať tieto zásobníky v čase krízy, čiže už dnes vieme, že ak by nastala opätovná situácia v januári a februári v roku 2010, máme iný prístup k týmto zásobníkom, ako to bolo v januári v roku 2009. Ďalej, potvrdili sme si reverzný chod plynu cez Českú republiku, čo je mimoriadne dôležité pre nás a samozrejme sú aj ďalšie možnosti, pokiaľ ide o dodávku plynu na Slovensko. Ak to môžem zhodnotiť, a tak som informovaný aj ministrom hospodárstva, sme v situácii, kedy ak by sa opäť opakovala kríza z januára 2009, Slovensko je na ňu pripravené a nebude treba robiť žiadne regulačné opatrenia, ako boli uvedené do praxe v januári.